Áno, Tomáš, sľubujem. Pozdravo. Pozdravujte Rasťo. No, dobre, čau. Musí to tu byť také prázdne, nie? Keď odišiel. No, tak povedzme, že to zmenilo celú dynamiku v dome. Aspoň to máte menej náročné. Ani nie. Ale prosím ťa. Čak rodina prišla o tretinu detí. To znamená, že o tretinu menej varenia, prania, rozvážania. Máte viac je voľná? Ani nie. Čože? No tak napríklad teraz. Tomášovi sa pokazil záchod. A čo myslíš, čo urobil? Zavolal mi. A keďže má v kuse niečo pokazené, tak mi v kuse volá. Ak má byť toto to voľno, tak vôbec netúžim potom, aby odišli aj ďalší dvaja. Takže to exponenciálne rastie. Ty nie, že budeš udržiavať jeden dom, ale ešte aj tri byty. No presne. V týchto časoch si jediné moje voľno ty. A o čom si chcel so mnou hovoriť? No, ale chcel som sa ťa opýtať, že čo robíš cez víkend, lebo potrebujem položiť parkety. Asi to zvládnem sám, čo?